capire come si riesce a No viděl jste to? Toto jste urobil mezi. Pár sekund a už do branky. A teraz tak jisto. Yeah.
Sudca, karta za hrešenie sa nedáva? Už trece raz nemal kartu za hrešenie. To čo je? To je sila, toto. Kartu má za hrešenie. Zahrešil tam rozsudcový rozsudca, prišiel červená karta, ale to... Dušanci, tam máme oni. Rozhodca karta! Dobrá, ale vyšiel sa, ale dobrá. Raz zareším, daj červený. Ano, Nadim, tam, Ali, no, Ali, Sabo, Sabo,
Sokca, karta za hrešenie nič. Hej, hej, ale za hrešenie sa dáva karta, sa nehreši na ihrisku. Lukáš, sme deti, nás ich vidí. A čo ešte? Lukáš, prestaň. Neprovokuj, čo provokuješ? Nič. Rozhodca, nevidíš, čo robí? Aj mu červenú a... Aj! Rozhodca má na vzorom kuši. Tak si to nehraj! Paťo! Paťo! Tu je kartu mu nie. Za všetku kartu. Teraz som sa rešenie zdoba kartu. Čo je, cez, cez. Čiže bez desi povedal. Za cez desi. Čo je rozhodca, to za čo bola teraz? Karty nedal tam tá karta, toto presne to tak dal do vonom kartu, bo tak hrali už na zelo. Ukrajinec, odraz som napomínal Ukrajinca, dotal mi kartu a potom Ukrajinec sa špotal, bo mu pichol lopku, tam dal kartu. Hey,
Ale rozhodca sa nič nebolo do piči, kurva. Samo! Thank you.
Še postavil pa utočil, pa nema piska. Žika! Thank you.